Toto video bude o plemene Frederiksborský kôň. Frederiksborský kôň meria okolo 155 až 170 cm v kohútiku. Pôvod má v Dánsku a sfarbenie najčastejšie ryšiak. V 16. storočí bolo Dánsko hlavným dodávateľom elegantných jazdeckých i kočiarových koní, ktoré slúžili aj na vojenské účely. Frederiksborské plemeno vyšľachtili v kráľovskom Frederiksborskom žrebčine. Kmeňové stádo sa skladalo zo španielskych koní, príbuzné neapolské k nim prikrížili neskôr. V 19. storočí sa krížili aj s polokrvnými anglickými žrebcami a orientálnymi koňmi, zvyčajne arabskými. Výsledkom bol pôsobivý jazdecký kôň s energickou vysokou akciou. Používal sa aj na skvalitnenie iných plemien. Popularita Frederiksborského koňa sa stala aj jeho skázou. Hromadný vývoz vrátane časti kmeňového stáda oslabil jeho rodové línie. Kráľovský žrebčín zavrel svoje brány okolo roku 1871 a zvyšní šľachtitelia sa zamerali na vývoj pekného kočiarového a ľahšieho ťažného koňa a elegantný jazdecký kôň sa postupne vytrácal. Neskôr sa kobily Frederiksborského typu krížili s anglickým plnokrvníkom a trakenským koňom na vytvorenie dánskeho teplokrvníka. Dnes, hoci je ich málo, sa Frederiksborské kone zapriahajú a pretekajú aj v kombinovaných záprahových pretekoch.